rozprávky, báje, staré povesti a piesne, už 100krát aj viac opísali strašidelné vlaky, dostavníky, rvozostrašné kaňony, záľudné cestičky k Umlinu a či ku príbytku Kata. Žijeme v 20. storočí, máme tu iné staronové strašidlá. Je to snobstvo, lachvatosť, lenivosť, surovosť a hlúposť. Buďme jemní, je tu strašidelný autobus. Povoz hrozný 33 spája nám vesíliska, dievča nikdy neboskané, v nej si každý vystíska. Zatni zuby na stup, do nej hneď sa každý zatvári, ona nie, čo tu robí, býva v druhom kotári. Pane, idte s tou nohou troštičku nabok. A vy nemôžete rušiť s tou špilkou, čo vám visí z nohavíc? Nelamtajte a spravte polkrok, kým vám pekne hvarím. Vy ste prišli cestovať, alebo sa Vy spriečať? ste struty. Som... Striľate do mňa, brudíte mi fungel nové rifle, v tej mapke sa nedá cestovať. Povoz hrozný 33 spája nám vesíliska, dievča nikdy neboskané, v nej si každý vystíska. Zatni zuby na stup, do nej hneď sa každý zatvári, ona nie, čo tu robí, býva v druhom kotári. Servus, šofka, to si ty. A Scarlett, ani som ťa nespačila. Žiješ? Hej, ďakujem za popýtanie, ani neviem, kde mi hlava stojí. A ty ako? Ale vieš, ten môj malý sa bol včera čuškať a tak s ním vrisklo smarkaťom, čo sa pobrudila až po... Nehvar, a veľmi sa začába. Ale vieš, musela som utieknúť zo z roboty, aby som stihla všetko porajbať, poplúkať, popichyľovať, navariť a ten môj piačuha. Ale ja ešte musím vystúpiť do sklepa. Pa! Pa? Povoz hrozný 33 spája nám vesíliska, dievča nikdy neboskané, v nej si každý vystíska. Zatni zuby na stup, do nej hneď sa každý zatvári, ona nie, čo tu robí, býva v druhom kotári. Konečná. Vystupovať! A nedríľajte do mňa, bo vás vyrutím prez oblak, až vás motre potalabajú.